Zprávy televízie Severka. Spor mesta Žilina s Auparkom o zaplatenie sumy 17 560 914 eur a 55 centov ako náhradu škody za obštrukcie mesta pri výstavbe obchodného centra je právoplatne rozhodnutý. Spoločnosť Aupark Žilina tvrdila, že nemohla získať také výhodné úverové podmienky, keďže nemohla na základe predbežného opatrenia zriadiť záložné právo k daným pozemkom. Táto suma bola vo výške viac ako 900 000 eur. Ďalšia suma, okolo 8,5 milióna eur, mala spočívať v zmluvnej pokute, ktorú vyrúbil budúci zhotoviteľ stavby spoločnosti Auparku Žilina. A následne bolo dohodnuté, že táto pokuta sa má znížiť v prípade, ak spoločnosť Aupark Žilina zriadi záložné právo v prospech toho budúceho zhotoviteľa stavby. Toto sa neudialo vzhľadom na predbežné opatrenie a preto spoločnosť Aupark Žilina nakoniec zaplatila túto sumu budúcemu zhotoviteľovi stavby. Ďalšia časť vo výške 8,5 milióna mala byť spôsobená tým, že spoločnosť Aupark Holding nedokázala vzhľadom na omeškanie spôsobené predbežným opatrením prenajať budovu obchodného centra a za ušlé nájomné si vyúčtovali teda tých 8,5 milióna eur. Ďalšia časť spočívala v tom, že podľa návrhu žalobcu došlo k predĺženiu projektu. Museli dlhší čas platiť záber verejného priestranstva mestu Žilina. V tejto časti zhruba tých 162 000 eur si takisto narokovali. A posledná časť zhruba vo výške 14 000 eur mala spočívať v tom, že keďže mala spoločnosť Aupark Žilina zakázané prenajímať nehnuteľnosti Štúrového námestia, na ktorých boli umiestnené však nejaké stánky, tak nemohli od týchto stánkarov pýtať nájomné za užívanie pozemkov. Avšak aj v tejto časti bola žaloba zamietnutá nakoniec. Počas primátorovania Ivana Harmana bola podaná žaloba proti predaju Štúrovho námestia bývalým primátorom Jánom Slotom a krajský súd vydal predbežné opatrenie na zastavenie prác na výstavbe Auparku. Investor však trval na tom, že neporušuje zákon, pretože predbežné opatrenie bolo adresované spoločnosti Aupark Žilina, ale stavebníkom je Aupark Holding. Z hľadiska výstavby urobili, myslím si, že šikovný ťah, ale z hľadiska výsledku tohto sporu to potom znamenalo de facto prehru. Žalobu spoločnosti Gateway Management o náhradu škody zamietol okresný súd Žilina 10. decembra 2015 ako nedôvodnú. Tento rozsudok potvrdil v decembri minulého roka aj krajský súd a tým rozsudok nadobudol právoplatnosť. Odmena pre advokátsku kanceláriu za jej služby v tomto spore je 2,5% z ušetrenej sumy. Podľa právoplatného rozsudku hradí súd Netrovi strana, ktorá spor prehrala. Žalobca ešte môže 3 mesiace od nadobudnutia právoplatnosti rozsudku využiť mimoriadny opravný prostriedok. Samozrejme, túto možnosť majú, my sme však pripravení sa brániť a myslím si, že aj rozhodnutie okresného súdu, aj rozhodnutie krajského súdu je mimoriadne presvedčivé. Navyše bola novela civilného sporového poriadku, ktorá obmedzila výrazným spôsobom možnosť byť úspešný alebo podávať vôbec mimoriadne opravné prostriedky v takýchto veciach. V auguste 2013 zmenil žilinský Aupark svojho majiteľa. Ten súčasný nevedie s mestom Žilina žiadny spor a obchodné centrum nebolo žiadnym spôsobom zainteresované v konaní o zaplatenie zmareného zisku v súvislosti s prieťahmi pri jeho výstavbe. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.